Ako sa starať o smell killer? Čaute všetci, v dnešnom videu si ukážeme, ako sa starať o váš nový smell killer. Jediné, čo na to potrebujeme, je použitý smell killer, čistiaci gel na ruky s obsahom alkoholu a papierová vreckovka. Ako prvé dáme dole silikónový náustok. Silikónový náustok môžeme oplachovať počítačovou vodou a následne nechať uschnúť. Následne dáme dole vrchné plastové viečko. Je to veľmi jednoduché, najľahšie je to palcom. Zaprieme palec a spravíme pohyb doprava zápestím. Ešte raz. V prípade ľavákov zaprieme ľavý palec a spravíme pohyb zápestím doľava. Po zložení horného plastového viečka nájdeme dva čierne predfiltre. Spodný čierny predfilter a vrchný čierny predfilter. Spodný čierny predfilter je prilepený napevno k zariadeniu. Účel týchto čiernych predfiltrov je chrániť HEPA filter nachádzajúci sa pod ním, ktorý je veľmi citlivý na vlhkosť a hrubé nečistoty. Vrchný čierny predfilter je pripevnený na pomoci suchého zipsu, môžeme ho ľahko odňať. Vrchný predfilter čistíme tak, že ho vyotláčame do vreckovky. Všetká vlhkosť, prípadne nečistoty ostane tam. Následne príjemným pritlačením získame vlhkosť spodného čierneho predfiltru. Pozor, spodný čierny predfilter za žiadne okolnosti nesmie prísť do kontaktu s vodou alebo inou vlhkosťou. A prichádza naraz gel. Čistiaci gel s obsahom alkoholu. Nemusíme sa báť, ak sa nám dostane na ruky, je na ne určený. Vydezinfikujeme celý vrchný plastový frit a bavíme sa zažratých nečistôt. Dôležité, aby sa gel dostal aj do týchto maličkých škáročiek. To sú spomalovače dymu. Na jednej strane a na druhej strane. Po skončení čistenia husto skompletizujeme smell killer naspäť. Pripravený na ďalšie použitie. Alebo keď ho nemáme v pláne chvíľu používať, necháme ho nechať. V dodržiavaní tohto postupu môžete výrazne zvýšiť životnosť svojho smell killeru.